Ahojte, chceli by ste vidieť, ako to vyzerá vnútri v úli? Čo tam presne sa nachádza, že kde sa nachádza ten pel, kde sa nachádza med, ako sú tam včely a či možno uvidíme matku? Poďte, ja vám to teraz ukážem. Mám tu jeden úl, robím také bežnú kontrolu a chcem vám to všetko poukazovať. Ideme si spolu otvoriť úl, dáme si dole striežku, skúsime si pekne krok po kroku poprechádzať všetky rámiky. A som zvedavý, že čo tam uvidíme, snad niečo zaujímavé. Tak poďme na to. Na každom úle sa nachádza nejaká striežka, alebo teda nejaká striežka, sme si dali dole, a potom nejaká uteplivka, môžu byť rôzne druhy, ale o tom teraz nie je toto video. Takže otvoríme si úl a tu vidíme jedno včelstvo. Je to včelstvo, ktoré práve prechádza rýchlym jarným rozvojom. Nazvieme ho takým priemerným včelstvom. Vždycky to včelstvo môže byť silnejšie alebo slabšie, ale tuto už rovno vidíte, že to včelstvo, ako tu sedí, obsedá 10 rámikov. V tom úli sa nachádza, alebo konkrétne v tomto úli, ktoré mám ja, sa nachádza 10 rámikov. Vždycky tí včely pozerajú, že na koľkých sedia. My tu vidíme, že sú včely od jednej strany až po druhu, obsedajú každý rámik. Dokonca ste mohli vidieť, že tie včely som ešte stále nepodymil dymákom a vôbec nám neútočia, že aj teraz, keď tu búcham, tak to môžete vidieť, že to včelstvo je veľmi pokojné, takže tie včely na vás len tak nebudú útočiť. Takže poďme si pozrieť. Teraz už ich ale podymíme, aby sme tu nevytvárali nejaké podnety na útok na mňa. Takže vidíte, že vždycky sa pri tom včelstve, keď to pozerám, snažím sa byť jemné pohyby robiť, nebúchať tu zbytočne, aby som im dával čo najmenej podnetov na nejaký stres. Stále nevieme, že či tam je matka. Na základe toho, čo ja už ale vidím, keďže už som teda dlhšiu dobu včelár, tak vidím, že nejaké podnety a už teraz vám viem povedať, že matka tam je, pritom som ešte nevidel rámik. Skúsime si vytiahnuť prvý rámik. Každý včelár ten rámik vyťahuje z inej strany, niektorý od stredu, niektorý z jednej alebo z druhej strany. Vy ste si mohli vidieť, že som rozperákom potlačil rámiky do boku. A teraz pekne pomaličky vytiahnem rámik so včelami. Stále neútočí na mňa žiadna včela. Snažím sa byť nežný. A mám tu prvý rámik pri sebe. Vy tu môžete vidieť, že vnútri týchto bunkách sú nakladené larvy. To sú larvy nových včiel. Včely tu behajú po tých rámikoch. Takže vnútri sú vidieť larvy a vajíčka, čiže už len toto je pre vás znak toho, aj napriek tomu, že sme ešte nevideli fyzicky tú matku, vidíme tu len samé včely na tom rámiku, že vo vnútri toho úhla sa tá matka nachádza, pretože sa tu nachádza plod. Najväčšia istota je, keď samozrejme tú matku uvidíte, ale keď už vidíte vajíčka, tak viete, že ten plod sa tam nachádza. Je tu jedna zvláštna včela. Hneď som si ju všimol. Je to táto. Toto je samček včely. Je to trúd. Takže začínajú sa nám v úli objavovať aj trúdy. No a toto tu je. Toto máme taký zmiešaný rámik. Na tomto rámiku sa nachádza zaviečkovaný plod a toto farebné je vo vnútri pel. Čiže my si takto budeme postupne prechádzať tie rámiky a budeme pozerať, čo sa tam nachádza, že čo tu my vidíme a nevidíme. Ukážeme si aj taký rámik s medom, keď tam nejaký bude. Vidíte, že včely takto makajú, pracujú na tých rámikoch. Neuskáču z toho rámiku na mňa, neútočia, ale stále si idú ten svoj zabehnutý pracovný rád. A teraz si skúsime postupne vyťahovať tie rámiky a ukazovať, že čo tam ešte vidíme. Toto, čo tu vidíte v tom úli, napríklad toto je propolis. Včely s tým propolisom všetko tmelia, lepia, rámiky, fugy. Zároveň to používajú ako dezinfekciu v úli. A z toho sa robí potom propolisová tinktúra. Takže skúsime si ďalší rámik. Vidíte, že keď snažím sa ten rámik nejako odklopiť alebo odlepiť od toho druhého, aj keď ho vyťahujem rukami, tak sa snažím nepritlačiť žiadnu včelu takýmto spôsobom. Tuto máme zase vajíčka, tu už je viacej tých vajíčok vidieť, takže dúfam, že to bude vidieť pekne aj na tom videu. Vidíte, že tu behajú aj včely na nôžkach pel, tu je jedna, tu je druhá. No a takýmto spôsobom si sa pozeráme. Toto je vajíčka, ktoré vy vidíte v tých bunkách, to je akože úplná prvotná fáza.
keď matka nakladla vajíčka. Pozrieme si, skúsime si nájsť aj ďalšiu fázu toho plodu, toho vývoja. Videli ste, že včely som podýmil iba prvýkrát, keď som ten úl potom otvoril, keď som už išiel priamo do tých rámikoch. Postupne prechádzame ďalej. Na tomto rámiku môžete vidieť tuto hore, že toto sú zaviečkované zásoby medu. Môžete pozrieť, čo sa stane. Keď do toho takto poškrapkám, tak vidíte, že tu je med. Tam majú včely med. Okamžite tam tí včely prichádzajú a začínajú ten med cucať do seba a oni to potom následne opravia. Takže takýmto spôsobom zásob je tu veľa. Ukážem vám aj ďalší. Vidíte, že tie zásoby sa začínajú miešať tým pelom a že už toho priestoru pre tie včely je málo a pre tú matku, tak aj tu v týchto miestach sú nakladené vajíčka. Stále sa snažím pozerať, či sa mi nepodarí vám ukázať matku. Takže pokračujeme ďalej. Takže vidíte, že máme tam pel, máme tam vajíčka, máme tam med. A ideme ďalej. Pozrieme, čo sa nachádza v ďalšom rámiku. Včelstvo stále extrémne pokojné. Nevyhodnocuje to, že som nejaký medveď, ktorý mi chce niečo zobrať. A toto je ďalší rámik zásobný. Čiže medu majú ako extrémne veľa. To, čo už vidíte, ten med, ktorý sa tu teraz leskne, to sú čerstvé zásoby nanoseného medu. To už tohtoročný med. Tu hore vidíte ešte nejaké zásoby z minulého roku. Ale toto, čo sa tu všetko leskne na tom slnku, to sú nové zásoby. Pekne pomiešané s pelom. Čiže zásoby majú, môže byť aj zlé počasie. A takýmto spôsobom, takže vidíme, že toto včelstvo má dostatok zásob, že matka klade vajíčka. Aj napriek tomu, že sme tú matku stále ešte nevideli, tak vieme, že tá matka tam už je a že zásoby sú dobré. Včelári vždycky vyhodnocujú vzhľadom na najdôležitejšiu vec, že či tam tá matka sa nachádza. To je asi najdôležitejšia vec. A potom sa riešia, či majú včely zásobu. Vidíte, že keď tie včely pofúkam s tým dymákom, tak oni sa rozlezú, schovajú sa. Skúsime pozrieť ďalší rámik, čo na ňom uvidíme. Snažím sa ísť veľmi pomaličky, opatrne. Tu môžete vidieť už zase ďalšie štádia toho plodu. Postupne, ako sa z vajíčka vyliahne larva a potom sa zakuklí, tak včielky tú bunku takto zavrú takýmto voskovým viečkom. A toto nie sú zásoby, ale toto sú všetko nové včely. Odtiaľto sa vyliahnú nové včely. Vidíte, ak to pekne sedia, že koľko tých včiel je na tom jednom rámiku. No a skúšam stále hľadať tú matku, aj napriek tomu, že rozprávam, že či mi neudre do oka. Ešte zatiaľ mi neudrela, aj napriek tomu, že sme to snažím sa pečlivo pozerať všetko, takže vidím len samé včely. Môžete vidieť, že táto bunka je taká väčšia ako táto bunka. Toto sú bunky trúda. Vidíte, že tam vznikla nejaká väčšia bunka a matka to hneď využila. Nakladala tam neoplodnené vajíčko, z ktorého sa vyliahne trúd. Takže stále pozerám matku, možno si ju nájdeme. Ideme ďalší rámik, ešte na to zostávajú 4. No a teraz, ako sa blíži, alebo ako sa prebieha ten jarný rozvoj, tak my budeme pridávať samozrejme ďalšie poschodie, ďalšie nadstavky tejto rodinke, aby sa dokázala rozširovať. Nové včely sa budú neustále liahnuť, matka neustále bude klásť. Toto je zrovna taký rámik. Včelári potom časom tie rámiky dávajú vytápať. Tu môžete vidieť, že tento rámik je veľmi škaredý. Chápte to spôsobom, že sú tu veľké bunky trúda a bunky, z ktorých sa vyliahnu včely. Čiže toto nie je pekný rámik, tento rámik sa dá vytopiť, z toho to potom bude vosk. Ale vidíte vlastne, ako vyzerajú bunky, z ktorých sa liahnu trúdi, tí sú takéto veľké, a bunky, z ktorých sa liahnu nové včely. Stále sa nám nepodarilo nájsť matku, takže hľadáme, ideme ďalej. Ja by som vám chcel strašne dopriať, aby ste zažili tú vôňu. Aj tu je trúd. Tu je trúd, už odletel. Trúdi nemajú žihadlo, takže trúdi vás nikdy nepoštípu. Takže chcel by som vám dopriať tú vôňu, ktorá sála z toho uhla, je to niečo neskutočné. A ideme ďalej. Už vidím, že tu po tých rámikoch behajú včely, že sú už také, že odhodlané zisťovať, čo sa tu deje, kto nám tu do toho bejváku ide, ale
tak ich podymil s dymákom a ideme ďalej. Čiže chránim aj seba, chránim aj tie včely, aby zbytočne nezomreli. To vlastne vidíte, ako krásne sú zaplodované tie rámiky, že zo všetkých tých buniek povyliezávajú von nové včely, ktoré budú môcť makať a pomôcť celej kolónii včelstva. Väčšinou tak vyzerá, že rámiky sú skoro takto celé zakladené a na vrchu sa nachádza nejaká minimálna zásoba medu. Potom inak to vyzerá v medníku, ktorý je oddelený mriežkou, tam sa už potom nachádza iba med. Videli ste, že sa mi ten rámik šmykol a troška som s ním klepol a tie včely okamžite na to zareagovali, začali rýchlejšie behať, takže je veľmi dôležité vždycky pekne pomaličky a opatrne. Nerobiť žiadny hluk, nejaké extrémne pohyby a potom to včelstvo je vlastne pokojné. Stále sa nám nepodarilo nájsť matku. Verili by ste tomu? Niekedy, keď ju nechcem nájsť, tak ju chytím a nájdem ju na prvom rámiku. Teraz, keď vám ju chcem ukázať, tak ju nenájdem. Ale ešte nám to zostávajú stále 2 rámiky. A možno sa nám to nepodarí vôbec. Takže ono to je vždycky také, že náročné ju nájsť, hlavne vtedy, keď ju hľadáte. Takže ďalší rámik. Vidíme extrémny rozvoj. Všade všetko zakladené. Chcelo by to už nové poschodie, nový medník dať týmto včielkam. Takže takto to vyzerá. Matku stále nevidím, vidím len včely, ako tu behajú. Takže takto to vyzerá. Dúfam, že sa vám to páči. Vidíte, že tí zásoby medu tu ešte teraz nie sú nejaké veľké, že sme tam v každom tom nadstavku sú nejaké medové zásoby, ale to všetko sú zásoby na to potrebné, aby to včelstvo mohlo ďalej fungovať. Môžem vám tu ukázať takú zvláštnu vec. Napríklad včely dokážete aj voľným okom rozpoznať, že ako sú staré. Napríklad včela, čakajte, teraz mi zmizla. Napríklad táto včela je očividne staršia ako táto včela. Vidíte, že má prúžky na zadku, tak sú vytrhané chlpky, tak tá včela je staršia. Môžete to vidieť, keď je nejaká včela a má otrhané krídla, tak vtedy je staršia. Zase vidíme tu trúda, jasne iný oproti včelám, väčší, veľká hlava, vypúlené oči. Takže matku sme stále nenašli, ešte nám zostáva jeden rámik, posledný. Možno tam bude, možno už medzi tým preliezla a tá matka sa vám môže pohybovať hocikde. Ona sa vám môže pohybovať v tých plieckach, zo spodu, čiže takto to vyzerá. Môžeme si skúsiť, teraz som tu videl, napríklad táto včela, čakajte, možno to zopakuje, predáva práve informáciu tancom. Viete, tancuje a hovorí tým ďalším včelám, kde nájdu znášku. No čo, si dotancovala? Takže párkrát zatancovala a predávala aj toto tancuje ďalšia, táto. A predáva informáciu o tom, že kde sa nachádza znáška potravy. Aj tu tancujú, takže znáška ide, beží to. A skúsme posledný rámik a to bude taký zvláštny paradox, pokiaľ by tam bola. Na krajnom rámiku v úli. V tých krajných rámikoch sa väčšinou nachádza med alebo pel, že sú také krajné krycie rámiky, ale sú prípady, keď tam teda matka aj kladie, keď má málo priestoru. A vidíte, že aké extrémne množstvo pelu je v tom rámiku. Ten rámik je vlastne plný pelu, takže matka sa nám na prvú dobrú nepodarila nájsť, ale vyslovene sme ju ani nehľadali. Keby sme ju našli, tak bolo by to pre nás pekná ukážka. Takto vidíte, že v každom jednom úli je ten život taký rozdielny, ale na konci rovnaký. Včely nosia pekne pel a nektár, ktorý prerábajú na med. A takto vyzerá celá kolónia. Vidíte, že je pokojná a že je pekne silná. Pofúkame, aby som žiadne včielky neprivrel zbytočne. Skúsim ešte tento rámik, ktorý som im zobral ako prvý. Či tam náhodou nie je tá matka. Matka sa nachádza vždycky na špecifických rámikoch, môže sa nachádzať aj inde. Ale keď máte rámik niekde, kde je otvorený plot, tak je dosť možné, otvorený plot cháp, že je to plot, kde sa práve sú nakladené čerstvé vajíčka, tak je to
taký priestor, že kde by sa mohla nachádzať. Bohužiaľ sme ju nenašli, tak verím, že si ju ukážeme potom zase na budúce v ďalšom videu. Vidíte, že teraz by som tam tie včely privrel. Pofúkam, aby sa rozišli a mám. Takže takto prebiehajú aj kontroly. Vždycky tie kontroly sú zamerané na niečo iné. Teraz tá kontrola bola skôr tak zameraná na to, že tá matka sa nachádza. My sme ju síce nevideli, ale všetky indície, a to nové vajíčka, larvy a plod, včely nehučali, nerobili žiadne alebo náznaky, že by tú matku nemali, takže môžeme si byť istí, že tá matka je. Takže dúfam, že sa vám to páčilo. Na budúce si zase ukážeme niečo, čo ste nikdy nevideli a vy ma nezabudnite sledovať, odoberať a vidíme sa na budúce. Ahojte.